dodržujete bezpečnosť, čo sa týka auta, napríklad zapnuté pásy? Je pravda, že som šofér z povolania. Ja od 68. som za volantom. Nikdy sa vám nestalo, že by ste dostali pokutu? No tak nie, zatiaľ nie. Prekročenie rýchlosti, alebo čo nebolo nikda, alebo takéto. To je bežná vec. A stalo sa vám niekedy, že ste telefonovali? Ja to nie vôbec. Ja mobil ani nepoužívam v avte vôbec. Vo vrecku ani nezodvihnem. To nepatrí k tomu. A nikdy vám nič nechybalo v avte? Všetko ste vždy mali, čo bolo treba? Zatia, keď ma pristavili, som mal všetko komplet. V poriadku. Nebol problém. Dodržujete bezpečnosť, čo sa týka auta? Samozrejme, že dodržujem. Šoferuje manželka, čiže ja pri sediaci aj poviem správa dobre. Čiže dodržujem. Na palici vidíte, čo mám? Áno. Takže takto dodržujem všetko, jak patrí. Ja som starý, bodrý, bojazlivý, všelijaký a tak. Takže aj manželka má všetko v aute v poriadku. Jasne, samozrejme, veď má vodičák ešte o rok neskôršie ako ja. Ja 70 od 71. To čo? Ale som starý bodrík. Ono od 72. Čiže ja šoferovať nemôžem, pretože nevidím na pravé oko. Takže ste myšli po ľavej strane, tak vás vidím. Vy ste ešte po pravej, tak nevidím. Dodržiavate bezpečnosť v aute? Napríklad zapínate si pás? No áno, ale ja nebohužiaľ, ja nemám auto, ale keď niekým idem, tak si zapnem samozrejme aj pás. A váš manžel, ten predtým, keď akože šoféroval, tak vždy dodržiaval? Dodržiaval, ale aj to. A nikdy sa mu nestalo, že by telefonoval? Nie. Všetko mal vždy v poriadku v aute? Áno. Dodržiavate bezpečnosť v aute? Jasné, dodržiavame. Aj vy šoferujete? Áno, aj ja šoferujem, ale už teraz dosť menej. Nestalo sa vám nikdy, že by ste dostali pokutu? Nie, ani raz. Ani že by ste telefonovali? Ani. A keď idete, teda keď šoferujete, tak dbáte aj na to, aby aj tí, čo sedia vzadu, mali pásy zapnuté? No, v našom aute to nejde, pretože naše auto je také 30-ročné a keďže vzadu pásy nie sú, tak vzadu nemusia byť priviazaní. Ale keďže už máme všetky detičky preč, takže obyčajne cestujeme len sami dvaja s manželom. Samozrejme, musíme, aby sme neplatili pokutu. Nikdy sa vám nestalo, že by ste platili? No, stalo sa nám. A za čo? Za pásy. Čiže odtedy si už dávate pozor? Áno, samozrejme. A vždy sú pripútaní aj tí, čo sedia vzadu? Musia. Musia, nech sú platiť. A papiere a všetko vybavenie máte vždy v poriadku? Papiere mali by byť, neviem. A za volantom telefonujete? Nie. Nie. Ako kedy? Ale väčšinou nie. Čiže iba keď je niečo súrne? Niečo súrne, áno. Keď teda idete s niekým, tak ten šofér dodržuje všetko tak, ako má? Musí. Nikdy netelefonuje? Nie. Dodržujete bezpečnosť v aute? Ja v aute? Ja nechodím, ja chodím na pešo. A keď idete ako spolujazdec? No, ako myslíte? Keď idete ako druhý, že niekto vás vezie? No. No tak sa aj zapínate? Áno, jasné, tak to každý to bere. Každý to bere na svoju zodpovednosť. A ten šofér, s ktorým idete, alebo tak šofér, dodržuje? Áno, to jasne musím dodržiavať. A videli ste už niekedy, že by niekto telefonoval, kto vás viezol, že by telefonoval za volantom? To nie. To ja idem z práce, ona ma odvezie a ona nemá s čím komunikovať, telefonovať. Dodržujete bezpečnosť v aute? Áno, snažím sa. Aj šoferujete vy? Áno. Takže nikdy sa vám nestalo, že by ste dostali pokutu? Nie, pokutu určite nie, ešte zatiaľ. A niekedy sa vám stane, že telefonujete za volantom? Neprezradím. A také veci, že zabezpečenie a papiere? Áno. Aj tí, čo sedia vzadu, majú vždy zapnuté pásy? Áno. Dodržujete bezpečnosť v aute? Napríklad pripútavate sa? No, samozrejme. A keď idete vedľa nejakého šoféra, tak on dodržuje bezpečnosť? Áno, samozrejme. Nikdy sa vám nestalo, že by ste videli šoféra telefonovať?
to som videla. Áno. Aj v aute, v ktorom ste sa viezla? Aj v aute, v ktorom som sa viezla a som ho na to upozornila, že je to rizikové. Dobre, ostatné veci boli teda v poriadku, áno, hej? Áno, tak, samozrejme, hej.